Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Prechádzam do novej kapitoly menom Prítomný priebehový čas. Znakom toho, že sa jedná o prítomný priebehový čas, je to, že ku kmeňu slovesa sa na základe štvorvariantnej samohláskovej harmonie pridá najskôr jedna z týchto koncoviek. Ior, Ior, Ior alebo Ujor. No a ako získame ten slovesný kmen tak, že odtrhneme koncovku mak alebo mek. Napríklad chcieť je isté mek. No a odtrhneme mek, dostaneme isté. No a tam pridávame tú koncovku. A koncovky sú tento raz jednoznačné, pretože vždy končí to sloveso, teda kmeň slovesa plus tá koncovka na samohlásku O, takže na základe tej harmonie sa pridávajú tieto koncovky. Keď je O, sa pridáva U. Takže sun, tretej osobe nič, us, sunus, buď nič, alebo lar pri živých osobách, nie pri mačkách, stromoch a autách. No a ešte jedna vec, ak ten slovesný kmeň po odtrhnutí tej koncovky mek alebo mak končí na samohlásku, ako to máme tu, beklemek, čo je čakať, tak teraz na rozdiel od minulých prípadov, keď sa vtedy pridávala nejaká spojovacia hláska, teraz sa tá samohláska jednoducho vyhodí, takže tú koncovku budeme pridávať iba k bekl. Keďže je tu Ečko, tak pridáme Ior. Takže beklior plus prípadná koncovka podľa osoby. Príklady. Geliorum, gelmek prísť. Ja prichádzam. Aliorsun, almak, alior, koncovka sun. Ty berieš, ty kupuješ. Ödmek je platiť, takže sa pridá najskôr edior a tretie osobe množného čísla môžeme pridať koncovku lar. Edior lar. Vy, nie vy platíte, ale oni platia.